obrovský, no kebyže je takýto obrovský, tak každý sa zľakne, ale ja sa vôbec nebojím pavúkov. Myši, to je hrôza pre mňa myši, ale pavúk ja nerozumiem, tam si to normálne na desiatku, lebo čo? FBI, poďte kľudne, ja sa vás vôbec nebojím, nech sa páči, môžem nejako pomôcť, pretože mám čisté svedomie, ja sa nikoho nič nevraždila. Taký blázon, akože možno je to z nejakého filmu táto postava, neviem, to mi ušlo, dáme si ho na 8, no a stačilo už hlúposti. Tak zlodej nikdy nezazvoní, ale ho môžem zazrieť cez kľúčku, ako sa povie, kukátko, môžem zazrieť ako akurát do suseda. Ja sa ho nebojím, lebo volám Poldu, takže nechápem takúto otázku. Veľmi sa bojím Mikuláša. No dobre, tak asi som to zase zle pochopila. Poteším sa mu samozrejme, kebyže mi zazvoní a chce mi dať darček. Kebyže kráva zazvoní, kráva, tak nebojím sa jej a musí ísť na 3, tak som